Už nejaký čas patrí medzi našich najžiadanejších hercov, ale aj moderátorov. Juraj Bača sa musel v dravých vodách showbiznisu ostrieľať sám a bulvár k nemu nebol v istom čase práve najlichotivejší. Vo veku, keď študenti končia vysokú školu a začínajú pracovať, sa rozhodol sympatický herec Juraj Bača, že svojmu životu účtovníka dá iný rozmer. Každá práca má svoje nástrahy. Tá kancelárska bola na jednej strane takéto bezpečie, v tom korporáte človek každý ráno prišiel do práce, mal tú svoju rutinu, lebo tie dni sa na seba neskutočne podobajú a vy v tom obrovskom kolose, tie mašinérie vlastne neviete, aké je to vaše miesto. A takže kvôli tomu som utekol odtiaľ. Začal so štúdiom na Vysokej škole muzických umení a tam aj začala nová kapitola jeho hereckého života. Ale utekol som do sveta, ktorý je naozaj kreatívny, ktorý je dravý, ktorý je absolútne odlišný od čohokoľvek, s čím sa bežný človek denne stretne. Každá herecká rola je iná, každá ponuka je iná. A zase to je ten, by som povedal, opačný extrém, že človek sa naozaj nikdy nenudí a hlavne si nikdy nemôže byť istý ničím. Juraj narážal na výrok svetská sláva, poľná tráva. Veľmi dobre si totiž uvedomuje, že kedykoľvek jeho kariéra môže skončiť. Pretože to, že dneska tu teraz sedíme, to, že zvoní telefón, tak to sa môže veľmi rýchlo zmeniť. Tým, že doslova skočil do vôd showbiznisu, stretol sa aj s negativitou, ktorú sláva prináša. V súvislosti možno s nejakými bulvárnymi médiami a článkami, keď som zistil, že sa to netýka len mňa, ale že sa to týka možno, že už aj mojich blízkych, mojej rodiny, mojich vzťahov, tak vtedy som trošku tak akože zdvihol ten výstražný prst, že toto sa mi úplne nepáči. Zo všetkého zlého sa Juraj poučil a stráži si nielen súkromie o mnoho viac. Ja som do toho tak naivne vklzol, ale človek, keď už sa trošku ostriela, tak si myslím, že sa to dá. Dnes večer ho uvidíte aj ako tajného hostia v obľúbenej relácii Inkognito. Martina Štefánková, Televízia JOJ.